Starostlivosť o lesy, ktoré vznikli prirodzeným náletom zo semienok alebo vysadením, má svoje opodstatnenie. Do série zásahov v rámci pestovania lesov patria výchovné a obnovné ťažby i spracovanie kalamity. Buď jednotlivé stromy sa označujú na výrub, na koreňovom nábehu a v presnej výške. Druhý spôsob je vyznačenie krížmi o šírke 5 cm na okrajoch kalamitiska. V tomto poraste použijeme bielu farbu, ktorá sa používa pri náhodilých ťažbách. Je to dané zo zákona. Červená farba sa používa pri mimoriadnych ťažbách. Ostatné farby používame na úmyselné ťažby. V ťažbách a pri spracovaní kalamít sa využívajú klasické i moderné technológie. Podľa dostupnosti terénu kone, traktory alebo harvestory. V súčasnej situácii využívame koňa hlavne na ťažbu v porastoch, ktoré je potrebné zašanovať s ohľadom na poškodenie pri ťažbe dreva, čiže jemnejšie spôsoby v mladých porastoch a takisto sa kôň využíva v neprístupných porastoch. Ide. My tu máme veľmi dobré skúsenosti s miestnymi kočišmi. S koňmi robím nejakých 6 rokov. Toto je môj druhý kôň, volá sa Gaštán. Má nejakých 16-17 rokov. Je to živý tvor, nie je to stroj. Treba sa k nemu tak správať a niekedy sa aj akože poškriepime, ale to patrí k tej práci. Číhy, treba ísť k nemu ráno, treba ísť k nemu aj večer. Treba mu pozrieť nohy, vyškrabať spod kopyt zeminu, skaly, keď tam niečo má, aby niečo nezariaslo. Je to starosť na každý deň, 365 dní v roku. No. Není to také, že odložím si pilku do auta a môže stáť aj týždeň. Je to živé zviera, ktoré potrebuje mať ten kontakt s tými ľuďmi. Spôsob ťažby prispôsobujeme daným podmienkam. Nachádzame sa v poraste, ktorý bol zasiahnutý vrcholcovou kalamitou po prakticky zrážkach snehových a namrzajúcich a následne na to nám zapúkal vietor a nám ho kvalitne prelámal. Za mnou môžete vidieť horský harvestor, ktorý sa dá využiť aj v extrémne strmých svahoch. Čo je veľmi dôležité z toho titulu, že zhruba 40 rokov neustále tie smrkové porasty boli vlastne kalamitou poškodzované a vznikali veľké kalamitné plochy, ktoré teraz sú vo veku 30-40 rokov, kde bude potrebné vykonávať prvé zásahy prebierkové, potom aj druhé. A momentálne tá možnosť využitia konských zápravov je veľmi limitovaná tým, že nie sú na to vlastne kvalifikovaní pracovníci alebo málo kto s tým dneska chce už robiť. Čiže je potrebné naozaj zabezpečiť strategicky do budúcna výkon týchto prvých prebierkových a druhých prebierkových zásahov, nakoľko je to veľmi dôležité pre stabilitu toho lesného porastu do jeho ďalšieho života. O tom, kde sa použije harvestor alebo kôň, rozhodujú operatívne lesníci. Kritérií, ale aj limitujúcich prvkov je značné množstvo. Pokiaľ máme porasty zasiahnuté kalamitou, alebo je tam veľký predpoklad kalamity a potrebujeme to veľmi rýchlo spracovať v krátkej dobe, tak tam ten harvestor má opodstatnenie. Čo sa týka nákladov, oni sú s koňom skoro rovnaké. Kôň pri dobrom výkone u nás dokáže v našich podmienkach prebierkových spraviť okolo 200 kubíkov za mesiac, kdežto harvestor v rovnakom poroste sa hýbe okolo 600-700 kubíkov mesačne. K vyššiemu podielu využívania koní na Slovensku by prispelo aj ohodnotenie zodpovedajúce tejto namáhavej práci kočišov a pilčíkov. Chlapi, ktorým robotu zadávajú vojenské lesy, sú v celku spokojní. Ja za seba môžem povedať, že ja som tu maximálne spokojný. O nás sa starajú. Šperkujú nás, čo potrebujeme, nám zabezpečia a môžem povedať len to, že snažíme sa im tou kvalitnou prácou odmeniť.